Vadua Logistik to je moderná a dynamická dopravno-zasielateľská firma zabezpečujúca komplexnú škálu všetkých logistických činností. Spoločnosť vznikla už v roku 1993 a od počiatku je jej krédom serióznosť, rýchlosť a tímová práca. Vadua Logistik má 100 zamestnancov a špecializuje sa na prepravu teplotne citlivých produktov, ako sú lieky, potraviny a rýchlo obratkový tovar. Tu za môjim chrbtom sa práve priviezol tovar vo veľkých kamiónoch, ktorý sa bude ďalej hneď redistribuovať na miesta k konečným odberateľom. Našou úlohou je zabezpečiť, aby sa tam dostal čo najrýchlejšie, čerstvý a požadovanej kvalite. Dodávame aj do veľkých reťazcov, ako sú Lidl, Kaufland, Billa a ostatné, a takisto aj teda na malý trh, Coop jednota, nezávislí obchodníci, vyslovene do každej maličkej predajne tu na Záhorí. Máme krátko pred 5 hodinou ráno, posledné vozidlá s tovarom sú naložené na rozvoz a pomaly vyrázajú na svoju cestu ku zákazníkom. Spoločnosť Vadua Logistik disponuje novým chladiarensko-logistickým centrom, ktoré je jedným z najmodernejších a najflexibilnejších na Slovensku. Celková rozloha komplexu je 25 000 m2. Komplex je situovaný pri obci Moravský Svätý Ján v blízkosti 3 hraníc a 3 významných miest – Bratislavy, Viedne a Brna. Z roka na rok rozširujeme svoje aktivity v pôsobení na domácom slovenskom trhu, poskytujeme služby v potravinárskom a vo farmaceutickom segmente rôznym veľkým a známym firmám. Rajo ako také je najväčšia mliekareň na Slovensku a ako výrobca a distribútor rýchloobratkového tovaru potrebujeme mať obchodných partnerov, ktorí spĺňajú určité požiadavky, a oni sú nie tie požiadavky zrovna malé. Spoločnosť Vadua má kvalitný equipment, to znamená, jednak je to vybavenie vozidiel, technická úroveň, sú to všetko vozidlá, ktoré spĺňajú náročné parametre pre rozvoz chladiarenského rýchloobratkového potravinového tovaru, a takisto sklady sú na výbornej úrovni, o procesnom riadení ani nehovoriac. Sme čiste slovenská firma a oproti tým veľkým nadnárodným logistickým spoločnostiam my všetky vozidlá vlastníme a tým pádom dokážeme flexibilnejšie reagovať na požiadavky zákazníkov oproti tým firmám, ktoré si vozidlá len prenajímajú zase u cudzích dopravcov. Vlastníme vozidlá od malých dodávok chladiarenských, mraziarenských, cez stredne veľké vozidlá až po veľké kamióny 24-tonové, ktoré každý pozná na silniciach. Robíme vlastne celú Európsku úniu a okrem toho aj všetky bývalé štáty Sovietskeho zväzu, Balkán, Rumunsko, Bulharsko, Chorvátsko, Slovensko. Ďalej firma Vadua Logistik okrem skladovacej, logistickej a dopravnej činnosti ponúka motoristickej verejnosti možnosť využiť modernú diagnostickú techniku autoservisu, pneuservis a autoumývareň pre nákladné a osobné vozidlá. Cieľom firemnej filozofie je totiž poskytnúť služby komplexne pod jednou strechou.